Čary a zaklínania poznáme hlavne z histórie. Sú však ľudia, ktorí ich praktizujú i dnes. Svoje o tom vedia aj členovia rómskeho divadelného súboru Čave Kamoro. Pripravili hru Čary a láska, ktorá zaujala divákov i porotu. Bum, šakalaka, Čary využívajú hlavne niektoré mladé dievčatá. Lebo chcú získať lásku s tým, alebo bohatstvo. Niektoré dievčatá vedia začarovať chlapca, aby, čo ja viem, aby ho ľúbili alebo niečo také. A vedia aj preklínať, ale to iba staršie už vedia iba čarodenice. Niektorí chlapci pri čarovaní využívajú vlas dievčaťa. Cigaretu zoberie, vyťahne filter, dá tam vlas, filter nás zapchá a zapali cigaretu a bude hovoriť, tak jak ja to tú cigaretu cahám, aby si všetky po mne cahala. To som tak počul. Mnohí mladí však lásku, ktorej pomohli čari, nechcú. Neviem, asi normálne, prirodzene sa ľúbiť, keď sa nechcú, tak sa nechcú. Tému čarovania sa nedarilo režisérke súboru Čave Kamoro pripraviť už 10 rokov. Keď už prišlo k tomu štádiu, že by deti mali na javisku priamo hovoriť tie zaklínadla, tie čary, vždy mi to odmietli. Nedali sa presvedčiť, že to je vlastne iba divadelná forma, že to nie sú práve čary. Viacerí rodičia chcú čarami pomôcť svojim deťom. Pri tých deťoch to asi väčšinou každý uverí, lebo chce pomôcť tomu babetku. Keď sa babetko narodí, tak dávajú na ručku červenú nitku, že by nieslo zoč. Aj keď ešte nie je krstené, tak sa dáva pred vonkajšie dvere, ako sa vchádza do bytu, sa dáva červená stužka alebo mašlička. Vlastne nemali by tomu veriť, lebo kto uverí, tak to vlastne škodí podľa mňa. Lebo keď tomu neverím, tak sa nič nemôže stať. Mnoho ľudí z majoritného obyvateľstva zase verí vešticiam. A čarujú s kartami a s kávou a neviem čo všetko. A cez mobil a cez televíznu obrazovku a cez noviny. A dosť tomu mnohí veria. Kláňajú sa vlastne slnku, mesiacu, hviezdam. Rómovia toto nemajú, že by sa kláňali slnku, mesiacu, hviezdam, ale u bielých to je, že tomu veľmi, veľmi veria. Súbor Čave Kamoro získal za hru Čaria láska druhú cenu na celonárodnom festivale Gorazdov Močenok. Zuzana Sýkorová, Západoslovenská televízia.